Once, there was a woman who spoke to the world through the language of silence. While others built towers of steel to scrape the sky, Maria looked downward at the secret life of seeds, the curve of an egg, and the way a drop of water clings to a leaf before it falls. She understood that in nature, nothing is perfectly straight, yet everything is perfectly right. To her, a sculpture was not a cold object to be stared at from a distance. It was a living body, a vessel of tenderness waiting for a touch. Bol to aj taký pocit zadozučinenia, pretože človek venuje energiu tomu dielu, aj pocit zodpovednosti, lebo človek nevie, či to dielo má takú silu, ako ho my vnímame, lebo my sme rodina aj. Ale tam, na tom mieste, na tej výstave, to bolo neuveriteľne silné aj v zmysle, keď sme videli ľudí, ako na to reagovali, ktorí boli tiež v podstate dojatí a že to chápu aj bez zbytočných popiskov a zbytočných rečí, že len prejdú tou výstavou a vnímajú to, že vnímajú tú babku skrz to dielo. Pro AEG je to velký počin, protože se řadíme k zahraničním institucím, jako je Tate nebo Salzburg, a myslím si, že Marie Bartusová si to zasloužila, vlastně, aby byla představena. Česká autorka odešla se svým manželem na východní Slovensko, kde si odpracovala svoji kariéru, ale vlastně za tu kariéru měla pouhé 3 výstavy a nějak významněji do toho československého umění nepromluvila, ale vlastně o 15 let po její smrti najednou promlouvá skrze evropské umění a patří dnes jako k jedním z těch ikonických autorek druhé poloviny 20. století. A to je ten neskutečný paradox. Pro AEG je to velký krok v rámci, a nebudu se za to stydět, evropského levelu výstav. She was an introvert, a gardener of shapes who worked in silence. She didn't want to rule the shape. She wanted to witness its birth. In her diary, she wrote a mantra that guided her hands. My breath is part of the universe pulsating. I am a drop, a cell, a grain, a nest, an egg, a stone, a tree, and snow. A tiny void full of a tiny infinite universe. Ja tu jej tvorbu znám, ale musím říct, že znám ji jako z knížek, znám ji jako z reprodukcí. Ale
něco jsem třeba viděla jsem jednu věc, ale je to poprvé, co vidím takhle jako ucelenou kolekci, ucelenou výstavu její tvorby, takže je to jako to nádherný. No. Já se jmenuji Kateřina Handlová a jsem sklářská designérka výtvarnice. A v současné době působím jako kreativní ředitelka pro značku Rickl, zabývám se broušeným sklem a jinak navrhuji světla a světelné instalace a řekla bych, že sklo je můj život. Těch témat, které se potkávají s mojí vlastní tvorbou, je tam několik. Je to velký důraz na haptiku a na to, že vlastně tenhle ten svět objevíme rukama. Je tam i to téma té sexuality nebo té erotiky, které mám osobně velmi ráda. Už z podstaty toho, že nám je to jako lidem velmi blízké. Líbí se mi i, jak s těmi tématy pracuje, že to je jako obrazky citlivé. Je tam vždycky taková jako metafora. Ty věci jsou prostě nádherný sami o sobě, jsou jako velmi monumentální, přitom jsou velmi, řekl bych, jako komortní. Ať už to jsou formou, tak i vlastně tím obsahem. Maria was a wanderer. She strolled through the landscape of her own art. She wasn't just inspired by nature, she collaborated with her. Gravity, pressure, tension, deformation, and coincidence. Those were her companions. She did not want to control her art, and by surrendering to it, she unlocked a new form of artistic expression. Predstaviť autorku, ktorá už je nežijúca, je skutočne veľmi náročné z toho dôvodu, že narážate na to, že nakoľko je to pravda, čo o nej poviete. Je to vlastne taká detektívka. I keď si viedla denníky a táto jej vlastne črta zapisovania si nejakých pocitov, povedzme, z tejto života v tomto prostredí, v tejto záhrade, pozorovania vlastne toho, čo vidí cez okno, to nám dávalo, doplňalo jej rozmer o jej bytosti, o jej vnímaní a to, aká je, aká bola. A to aj spätne tak potvrdzovalo potom tie výpovede ľudí, ktorí o nej hovorili. Mária Bartusová je v rámci slovenského, ale aj českého umenia v podstate veľmi výnimočnou autorkou, trochu takou mýtickou. Dôležitou črtou jej tvorby je experimentovanie ako metóda. Je to autorka, ktorá sa zaoberala rôznymi témami. Tá najhlavnejšia je príroda, ale príroda je pre ňu aj telo, ľudské telo, ženské telo, ktoré upozorňuje na to, čo sa deje v prírode, v vzťahu s civilizáciou, so spoločnosťou. A Bartusová ma naučila vlastne aj tej svojej pokore potom k umeniu a vôbec k životu. Ideš? Jedu. Pojďme zaspomínat na Mariu Bartusovou. No, ja si popravde nespomínam, kedy som sa s Mariou Bartusovou stretol vlastne poprvýkrát, ale tým, že som samozrejme aj ja vyrastal na Slovensku, tak toto meno pre mňa nikdy nebolo neznáme. Ale čo je asi rozdielne je, že v tej dobe som si to primárne spojoval vlastne hlavne s minimalizmom, čo dnes už vlastne vnímam dosť silne inak. Taký pocit, že spätne si myslím, že obrovskou výzvou pre túto výstavu bolo skutočne ako pochopiť dielo Márie Bartusovej.
A mám pocit, že až v momente, kedy som toto prijal naplno, tak som bol schopný sa k tomu postaviť tým správnym spôsobom. Ten priestor hlbokej do toho zasahuje vlastne veľmi silne. Tým, že jej tvorba je veľmi organická, a dneska ju tak ako veľmi vnímam, tak samozrejme proste ako gotické klenby podporujú toto úplne najviac, pretože vlastne v tom vidíme tú prírodu samú o sebe, tú jemnosť konštrukcií, tú subtilnosť prvkov a vlastne si myslím, že aj keď tieto priestory nie sú úplne jednoduché pre všetky umelecké smery, tak zrovna vnímam tu, že taká jednoduchosť a práve ako organickosť toho priestoru vlastne veľmi, veľmi napomáha tejto téme. Myslím si, že hlavný pocit, ktorý sme v divákovi chceli zachovať, je tá krehkosť a jemnosť života. Tie témy sú vnímam ich dnes veľmi, veľmi osobne a vidím vlastne v jej tvorbe celý jej život. Vlastne od začiatku, cez partnerské vzťahy, cez rodičovstvo, cez tú neskoršiu časť. Je to pre mňa veľmi inšpirujúce popravde, pretože sú to veľmi častokrát sú to veľmi náročné témy, ale sú veľmi krásne podané. To, co dělám, je snad výrazem mého životního pocitu spoutanosti. Spoutanosti s problémy existence lidí a všeho živého na zemi. Trpím nepatrností mé existence, nepatrností mých sil a krátkostí času jednoho života. Ale přitom ve mně zůstává naděje ve význam a důležitost všeho, tedy i mé existence. A pro mě z toho vyplývající optimismus. Z objevu meteorologa Edwarda Lorenze, že stačí mávnutí motýlího křídla, aby se rozpoutal cyklon. Ja si myslím, že to, čo v tom vidia ľudia, to dosť závisí od toho, akí sú, hej. Že veľakrát si premietnú do veci to, čo je práve v nich, hej. Vždy som tú energiu z jej diel tak silne vnímala, aj to, ako mi rozprávali o babke, že skrz rozhovorov s rodinou a cez tie diela som si vytvorila taký silný vzťah k nej. Tá krehkosť toho babkinho diela proste si hľadá samocestu. Že sa prihovára k tým správnym ľuďom, ktorí vidia, aká bola skrz to dielo. No a vůbec poprvé v České republice představíme samostatně tvorbu Márie Bartusové. Je to udalosť a veľmi sa tešíme, že je to v českom prostredí, lebo si to zaslúži, aby ju vlastne český divák znova objavil.